Chcem sa opýtať, je tu niekto, kto ešte nepočul alebo nevidel nejaké informácie o študijnom centre Basic? To slovo dyslexia je vlastne zložené z dvoch slov, dys a lexio. Takže vítajte veľmi srdečne, teda teším sa a dúfam, že strávime spolu veľmi príjemný čas. Milé deti, vážený pán Hevier, som veľmi rada prijala pozvanie medzi vás a veľmi rada sa dozviem, ako ste obstáli v tejto súťaži. Rád čítam, nerád čítam. Ono je to zložité, to čítanie, a zvlášť, keď máme taký zoznam kníh. Všetky treba prečítať. Pamätám si to ešte z mojich rokov, keď som bola taká ako vy. Tiež som mala aj takú vetu, aj takú, rada, aj nerada čítam. Takže je to normálne, vždy sa to ťahá všetkými obdobiami, aj keď dneska je internet, vtedy sme ho nemali, ale takisto nás zaujímali iné veci, hry, chodiť von a športovať. A keď sme museli, tak sme sa aj učili, aj sme čítali. Verím, že budete postupne všetci ocenení a tým, ktorí budú dneska ocenení, už dopredu gratulujem. Tak zatiaľ je toľko. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujem pekne, no takúto veľkú kyticu som tuším ešte ani nedostala. Teda, ďakujem. Nikdy si človek neplánuje, že ochorie, že dostane nejakú výrozu, ale niektorí ľudia sú náchylní na také víry, ktoré poletujú v povetrí. Nie sú to víry chorôb, ale víry nápadov, alebo humoru, alebo nejakých slovných hračiek. Takže keď na mňa niečo padne, tak ja to už musím napísať potom. Tak chcem sa teda opýtať, že či aj u vás v škole bolo povinné čítanie? No bolo povinné čítanie. A na rozdiel od vás, keď som si pozrela zoznam kníh, alebo autorov, ktorých máte teraz, tak my sme mali ešte veľa ruských autorov, ktorých vy nemáte. A ich diela boli také veľké knihy, ktoré sa nám ešte ťažšie čítali. Takže málo kto ich všetky prečítal, to sa priznávam dobrovoľne, pretože toho bolo toľko, že to nebolo možné všetko prečítať. Toto je teta Monika. Je to dáma, ktorá spolu s Dankou Horákovou vedie študijné centrum Basic v Bratislave. No nech sa páči, tuto sa môžeš kľudne postaviť, teta Monika ti dá darček. Priznajte sa, deti, kto z vás si naozaj prečíta, čo ten počítač od neho chce? Naozaj si to prečítate a neklikáte hneď, hej? To ste úžasní.
jasné. Výborne. Nienka nám napísala, že čítanie mi pomôže lepšie rozprávať medzi spolužiakmi. To je veľmi dôležité, lebo niekedy z chodby len počujete nadávky, že pani učiteľky. A lepšie si to pomôže sa vyjadrovať. Dominika nám napísala, že mne dokonca pomáha kniha Uzdraviť sa, keď ležím doma v posteli a otváram zaujímavú knihu. Verte alebo nie, cítim sa lepšie. Rada si prečítam aj poéziu, aj krásne básne. Nádherné, ďakujem veľmi pekne. Je to môj denníček, rozprávam sa s ňou. Teším sa na chvíle, ktoré prichádzajú vtedy, keď mi niekto daruje dobrú knihu. Nebaví ma to preto, lebo od mojich spolužiakov čítam oveľa horšie, lebo mám dyslexiu. Aj keď mám problém s čítaním, aj keď máš problém s čítaním, venuj sa tomu. Najväčšia hlúposť je tváriť sa, že sa nás to netýka. Nie je dobre sa skrývať pred svojím problémom. Tento text píšem preto, lebo musím. Ale čítala som veľmi nerada. Teraz čítam rada a dúfam, že mi to zostane navždy. Mne sa strašne na ňom páčilo a teraz sa to naozaj ukázalo, lebo on tu napísal, že mám jedno pravidlo, nikdy nepreskočím rozprávku. Viete, ja som netrpezlivý. Ďakujeme veľmi pekne. Budem veľmi rada, ak aj na budúci rok sa zúčastníte literárnej súťaže a prídete opäť medzi nás. Veľmi by som sa chcela poďakovať organizátorkám súťaže Monike Fulerčíkovej a druhú kolegynku Danku Horákovú. Veľmi sa chcem poďakovať, ešte chvíľočku prosím sete, veľmi sa chcem poďakovať deťom, ktoré nám hrali na hudobné nástroje a veľmi sa chcem poďakovať za to, že medzi nás prišla pani Gašparovičová, že si teda našla ten čas na nás a verím teda, že tie zážitky budú také spoločné. A taktiež veľmi pekne ďakujem pánovi spisovateľovi Danielovi Hevierovi, že obohacuje naše životy tým, že píše básne a rôzne hry a scenáre a tak ďalej. A že chcela by som, aby tá kultúra, ktorá sa tvorí na tejto strane, aby pokračovala vlastne u vás a aby vy raz ste boli tí, ktorí budú stáť ako spisovateľ, spisovateľka, možno pani manželka prezidenta Slovenskej republiky, aby sa vám v živote proste darilo. Ďakujem pekne a prajem vám ešte krásne poobede. Snad aj osobne ďakujem, bolo to aj pre mňa zážitkom a Ale možno? Nemáš rodinu na východe? Môžem si spraviť ukážku? Nie, až tam.